Vážený pane místopředsedo vlády, vážený pane ministře, vlastně ve dvojjediné pozici, dovolte, abych vás přivítal na půdě akciové společnosti Duslo Šala, která vám asi není úplně cizí. Velmi se těšíme, že se po nějaké delší anabázi podařilo docílit podpisu smlouvy z modernizačního fondu o dotaci na výrobu zelené budoucnosti, co znamená zeleného čpavku, zeleného vodíku. Na to, abychom mohli takové produkty produkovat, potřebujeme mít elektřinu z obnovitelných zdrojů, což znamená fotovoltaické elektrárny a k tomu ještě vlastně využít energii větru. Dámy a páni, Duslo Šala je veľmi úspešný príbeh a som veľmi rád v mene vlády, že môžeme nadviazať na ďalšiu spoluprácu rozvoja. Je veľmi dôležité, aby investori na Slovensku nielen sa dobre cítili, ale najmä aby rozširovali a modernizovali svoju výrobu a presne o tom je aj modernizačný fond. Chcem uistiť všetkých investorov a rovnako aj Duslo Šala, že Ministerstvo životného prostredia pod môjim vedením nebude klásť žiadne nezmyselné prekážky pri rozvoji podnikania na Slovensku, pri zamestnávaní ľudí, pri vytváraní kvalitných pracovných miest. Ja som rád, že v Bruseli, keď som teraz mal rokovanie, sa nám podarilo napríklad do pripravovanej smernici o obaloch zakomponovať takú klauzulu, ktorú by sme radi videli aj v ostatných smerniciach, že periodicky budeme vyhodnocovať, že či tie ciele, ktoré si Európska únia stanovuje, či sú realistické, či nepredstavujú neprimeranú záťaž pre priemysel, či sú neni dané až príliš ambiciózne. Európska únia musí byť lídrom, ale nemôžeme ohrozovať svoj priemysel, pretože v opačnom prípade, a to pán riaditeľ by vedel rozprávať hodiny, akým obrovským výzvam európsky priemysel dnes čelí, keď ostatné firmy z iných kontinentov nie sú nútené následovať tak prísne regulácie. Ďakujem ešte raz za to, že zamestnávate tu ľudí, pán riaditeľ. Vieme, že ste v uplynulom období aj prechádzali ťažším obdobím v čase, kedy ceny energií enormne išli hore. Verím, že postupne, ako sa zvyšuje kapacita dodatočných zdrojov na európskom kontinente, dochádza už také stabilizácii tých cien. A pevne verím, že nebudete váhať prehodnocovať tie investície, ale že ich budete rozširovať na Slovensku a môžete sa spoľahnúť na podporu našej vlády. Ďakujem vám pekne. Ďakujem. V akom štádiu sa momentálne nachádza tá projekt výstavby fotovoltiky a veternej elektrárne? Takže jsme na úplném začátku, vlastně už za bývalého vedení Ministerstva životního prostředí, konkrétně v septembru roku 2022, jsme podali žádost o studii EIA, což znamená studie dopadu na životní prostředí. V tuto chvíli, pokud získáme EIA, a záleží, jak rychle získáme EIA, tak se pustíme do těchto projektů. Jedná se o projekt výstavby fotovoltaické elektrárny, větrné elektrárny, bateriového úložiště a vlastně potom zařízení na výrobu vodíku, což znamená elektrolyzér. Předpokládáme, že ty všechny 4 investice spolu souvisí, tak chtěli bychom je dokončit a vlastně i smlouva říká, že je musíme dokončit do roku 2030 a odhadované náklady překračují sumu 120 milionů, což znamená ta dotace 58 milionů, jako tvoří cirka polovinu. Ale v roce 2023 nebo na přelomu, řekněme, roku 2024 ještě nemůžeme zafixovat ceny. Jedná se samozřejmě o nějaký odhad a prostě předpokládáme, že do takové ceny bychom se chtěli vejít. Vláda Slovenskej republiky, teda aj dnes sme to na rokovaní takom neoficiálnom prebrali. Predpokladáme, že v januári, najneskôr vo februári prídeme s balíkom zákonov, ktoré výrazným spôsobom na jednej strane urýchlia EIA, na druhej bude to aj novelizácia stavebného zákona. Som prekvapený napríklad, že Slovensko je jeden z mála štátov, ak nie jediný v Európskej únii, ktorý neimplementoval zmenu legislatívy, ktorá v čase teda energetickej núdze na európskom kontinente umožnila vo veľmi zrýchlených konaniach povolovanie EIA pre napríklad projekty solárnych elektrární a podobne. Pokiaľ vieme, ešte je tam nejaký horizont 4 mesiacov, keď to Slovensko vie implementovať, takže touto cestou pôjdeme. Takže správa pre všetkých v podstate investorov je, že urobili sme si analýzu, približne 80% konaní EIA na Slovensku, ktoré sa realizujú, sa na západe nemusia konať, pretože majú tie hodnoty postavené tak vyššie, že majú tam v podstate iba ohlášky. A toto je nepredstaviteľné, je to pre mňa nepriateľné, aby spoločnosti mali horšie postavenie na Slovensku ako v Rakúsku alebo v Nemecku. To je nenormálne, aby oni nevedeli projektovať do svojich investičných plánov, že vlastne v akom horizonte, keď splňa všetky normy, tak vôbec dostanú naspäť nejaké povolenie.
To je nielen o tom, že aký máte daňový systém, aké máte dotácie, ale to je o tom, že či vôbec oni vedia plánovať. Veď dnes vidíte, niekedy behom roka sa tak menia tie externé faktory, že dokážete prísť aj o investíciu. Takže preto ja som násobne rád, že aj investori mali trpezlivosť s predošlou v podstate vládou, ktorá bez konzultácií s nimi Slovensko vyslovene vystavila tým energetickým šokom cenovým. No a v tejto veci cítime obrovský záväzok, aby sme naozaj nielen riešili sociálny aspekt na Slovensku, ale aby sme riešili aj to, že zo Slovenska musí naozaj byť jedno z najlepších miest na podnikanie. V opačnom prípade my až tak veľa tých komparatívnych výhod nemáme. Já bych doplnil s dovolením pana ministra, je to přesně tak, jak to říká. My jsme dceřiná společnost koncernu Agrofert. Koncern Agrofert vyrábí hnojiva v 5 evropských státech a 5 evropských zemích, takže máme celkem detailní informace o tom, jak dlouho kde trvá povolovací řízení a do jaké hloubky se musí. A je to skutečně tak, že předchozí vláda nebo vlády tady nastavili tak tvrdé podmínky, že v podstatě bylo nemyslitelné tady cokoliv postavit. A aké bude potom odhadované zníženie CO2 po spustení týchto projektov? Jedná se zhruba o 15 000 tun nebo do 15 000 tun CO2 ročně. Ten produkt bude potom konkurencieschopný, vzhľadom k tomu, že tie investičné náklady sú vysoké a aj tá výroba bude? Tak zase, když porovnáme právě to, co vzpomněl právě pan ministr, tady se bavíme o podpoře investičního projektu na realizaci, ale zase, jak vidíme, ty naše sesterské firmy ve Francii, v Německu nebo v Rakousku, ti dostávají potom podporu i v průběhu vlastní výroby. Protože ty produkty obecně vyrábené zelenou cestou, což znamená z obnovitelných zdrojů, až se pobavíme v našem případě o zeleném čpavku, tak ten je mnohonásobně dražší, nebo zelený vodík, než je dneska vyráběný vodík ze zemního plynu. Či budete potom závislí, alebo budete očakávať? Budeme očekávat podporu od vlády samozřejmě. A to zase není nic nenormálního. Jak vám se říkám, vlastně v zahraničích taková podpora už funguje, anebo už se o ní mluví a notifikuje se. Myslím, že tento rok budeme musieť prijať nový zákon ľudovo povedané o emisiách, ktorý nastaví iný mechanizmus a ten nový mechanizmus bude nastavený už tak, že tí, ktorí si musia kupovať tie emisné povolenky, tak v súčasnosti 50% z tých príjmov ide na účty ministerstva financií. Po novom, keď sa príjme táto legislatíva, ktorá je už schválená na úrovni Európskej únie, tak 100% bude musieť ísť do environmentálneho fondu a už to nebude svojvôľa štátu rozhodovať, že či niečo vrátim alebo nevrátim priemyslu. Tam bude dosť jasná schéma, že musí sa to vrátiť v podstate priemyslu. A jednoducho, ak sa raz Európa rozhodla ísť touto cestou, je to cesta, treba otvorene povedať, zdražovania ceny, pretože toto vyvoláva navýšenie ceny. Treba otvorene, aby tí politici, ktorí na európskej úrovni tlačia toto šialené tempo zelenej transformácie Európy, otvorene aj ľuďom hovorili, že sa tým ohrozuje aj zamestnanosť a existencia priemyslu na európskom kontinente. Ale ak už touto cestou ideme, tak za Slovensko môžeme len garantovať, že my tie schémy, ktoré predpokladajú nejaké spätné dotovanie toho priemyslu, tak my ich budeme uplatňovať tak, jak Európska únia to predpokladá. Takže toto je jeden z tých záväzkov, ktorý my musíme dohliadnúť, aby fungoval. V opačnom prípade sa môžeme rozlúčiť s priemyslom, najmä s ťažkým priemyslom ako takým a na Slovensku určite a v Európe ve veľmi dohľadnej dobe. Zemní plyn je pro nás surovinou, není pro nás prostě nějakým energetickým nosičem a znamená to pro nás, že v okamžiku, kdyby tady přišlo zboží, řekněme, z třetích zemí, tak budeme absolutně nekonkurenceschopní a proto se vlastně dneska hovoří a píše o tom, že na některé produkty budou uvalené ty importní cla, kterým se říká SIBami. Takže uvidíme, co ta budoucnost přinese. Dnes dodávame na Slovensko v podstate hliník, ktorý sa vyrába štvornásobne vyššími emisiami, teda je špinavší, keď sa bavíme o všetkom výrobe, ktoré je mimo Európskej únie. Tento nový mechanizmus má zabrániť tomu, aby sa vlastne bez nejakého dodatočného cla dovážal tento typ, nazvem to, produktov, ktoré sú, nazvime to, špinavšie vyrábané. A bude to určitá forma pomoci stabilizácie toho priemyslu, ale stále sa bavíme o tom, a to treba povedať otvorene, táto zelená ekonomika, ktorá teda sa realizuje v Európskej únii, znamená zdražovanie. To je zdražovanie, pretože teraz ideme riešiť vlastne to, aby sa znížila konkurencieschopnosť tých, ktorí tie normy nebudú dodržiavať tak ako európske firmy, ale výsledok je, že tá cena na konci dňa bude proste vyššia. Keby neboli také tvrdé podmienky v rámci EIA, tak by v podstate už by ste toto realizovali, tento projekt?
Tak velmi pravděpodobně bychom byli dál, ale to je do jisté míry spekulativní otázka. Naše společnost každý rok investuje jako poměrně znatelnou sumu, která překročuje míru odpisu. Zdědili jsme firmu v nějakém technickém stavu. Dneska máme nejmodernější čpávek v Evropě s nejnižšími emisními náklady, s nejnižšími výrobními náklady, což je naše drobná výhoda. Proti tomu je ta velká nevýhoda, to je ta cena energii jako na Slovensku, nejen elektrické energie, ale samozřejmě i cena zemního plynu. Možná bychom byli dále v tom, že už bychom měli hotové projekty, měli bychom nějaké konkrétní poptávky a věděli bychom asi, jaká firma je schopná realizovat takovouto výstavbu, protože když se bavíme, pokud ta výstavba toho fotovoltaického parku proběhne, tak očekáváme, tak to bude druhý největší fotovoltaický park na Slovensku, který bude realizován na rozměrech zhruba 19 hektarech našich vlastních pozemků, které nemají jiné využití. A celá tato energie, kterou bychom produkovali, tato, řekněme, obnovitelná, někdy se říká taky občasná energie, protože slunko stále nesvítí, stejně jako vítr nefouká, tak by skončila právě tady v areálu. My nepočítáme s žádnými dodávkami elektrické energie směrem ven do sítě, ale pro vlastní spotřebu pouze. Ten fotovoltaický park, čiže fotovoltika a i tie veterné. Fotovoltaika na vlastních pozemcích, větrná elektrárna, 6 větrných turbín nebo 7 turbín, my tam máme 2 varianty, ty by byly, nebo chceme je postavit tady na blízkých pozemcích Dusla, toto nejsou naše vlastní pozemky, ale máme už uzavřené dohody s vlastníky nebo s nájemci zemědělské půdy, že nám tuto výstavbu umožní. Môžem vám z istotou povedať, že sú desiatky projektov v hodnotách miliard eur na Slovensku, ktoré sú viac ako rok po zákonných lehotách vydávania povolení. A to je neakceptovateľné. Otvorene poviem, je to aj problém napríklad veľké automobilky na východe Volvo. Teraz tam sú veľké prieťahy a ak majú prieťahy takíto investori, tak si neviem predstaviť, čo zažívajú malí a strední. Takže problém Slovenska dnes nie je, že či máme daň, že či budeme mať o percento vyššiu alebo nižšiu. Tieto zákony ničia hodnotu Slovenska ako podnikateľského priestoru v desiatkách miliárd eur ročne. A práve preto ja hovorím záväzok, ktorý je úplne jasný daný a môže si o tom myslieť, kto chce, čo chce. Záväzok musí byť, že Slovensko sa musí dostať na priemer Európskej únie, čo sa týka tých noriem. My nemôžeme vzhľadom na to, kde sa ekonomicky nachádzame, sa tváriť, že my dokážeme na firmy uvalovať vyššie nároky, ako vôbec ten Brusel vyžaduje. A toto tu bol normálne, že národný šport. Tu si uleteli niektorí politici a úradníci a povedali si, že oni sa tu budú len preto, aby sa ukazovali pred nejakými neziskovými organizáciami, že ako oni bojujú za životné prostredie, no tak bojovali za to tak, že dnes máte nespojené Košice s Bratislavou, diaľnicami, máte úseky, kde sú obrovské zápchy, to im nevadí. To im nevadí, že tam sú tie exhalaty od aut, to im nevadí, že tam zomierajú ľudia na uliciach. Ale to, že zablokovali 7 úsekov výstavby diaľnic, ktoré boli v podstate vo fáze vysúťaženia, tak toto je dnes smutná realita. Takže či sa tomu niekto bude diviť alebo nie, v januári jeden z prioritných balíkov, ktoré na vládu pôjdu, bude práve riešenie týchto otázok. V západnej Európe poznáme Španielsky, ticho, v Nemecku zaznajú mechanizmus, kde príslušné orgány, ak sa neozvú do 3 mesiacov, tak jednoducho investícia je automaticky schválená. A budeme v niečo vidieť podobné na Slovensku? Chcete sa tam inšpirovať? Takto, my budeme robiť tú zmenu aj v 2 krokoch. Hneď bezodkladne potrebujeme zvýšiť hodnoty, pri ktorých vôbec treba robiť EU. To znamená, že to, čo som povedal, tých 80% prípadov, ktoré vôbec EU nepotrebujú, z toho vypadnú. Tým pádom kadejakí vypalovači, ktorí majú svoj biznis postavený na tom, že dávajú len námietky a nekonečné námietky, aby ste sa s nimi museli dohodnúť, tak tí pri 80% prípadoch prídu o pole pôsobnosti. A potom máte tú procesnú stránku, to je to, čo vy hovoríte, že v tom prvom kroku je EIA vlastne iba nejaký poštový orgán, ktorý len rozposiela všetkým dotknutým subjektom a tam vzniká najviac tých chýb, že buď zabudnú niekomu poslať a potom na základe toho sa to celé vráti naspäť, alebo je tam otázka toho doručovania, že to trvá niekedy až proste viac ako mesiac, 2 mesiace pri všetkých tých subjektoch. Takže tam tá fikcia doručenia, že ak sa napríklad do určitej lehoty nikto nevyjadri, tak sa to považuje za súhlasné stanovisko, tak to je samozrejme jeden z alternatívnych bodov, ktoré určite na stole budú, ale toto budeme riešiť v tej druhej novele, ktorú asi urobíme v polovici roka. Jak dobre počítam, tak len Duslu stojí vďaka investícii asi 15-16 mesiacov, neviem teraz presne.
Je aj pre Slovenskú republiku asi veľký záujem na tom, aby sa táto investícia realizovala, lebo máme dekarbonizačné ciele. A dajte tomu nejakú prioritu? Jednoducho asi nie je úplne normálne, keď to takto dlho trvá. Tak už to, že som tu, je pretože to je pre mňa priorita. Keby to nebola pre mňa priorita, tak ani neprídem. Takže samozrejme, my sme, keď som bol kritizovaný, že ako som si dovolil nejakú expertku na odbore vymeniť, no práve preto, lebo keby ste tam došli, tak takýchto vecí je tam 50. Takže pre mňa moja skúsenosť je, že tí, čo si navzájom sebe si tam tak hovorili, akí sú experti a takto sa tam pochlebovali, tak výsledok je, že len tento rok za 403 miliónov eur prepadli eurofondy na ministerstvo životného prostredia kvôli takýmto expertom. Celý rok sme počuli, akí sú to experti a 403 miliónov prepadlo. Takže keď idete odbor po odbore, tak toto tam fungovalo. Takže toto je nepredstaviteľné, keď splní niekto všetky požiadavky, on ani nevie presne, čo má splniť, pretože už je toho toľko subjektivizmu v tom a potom to ešte v nejakom šuflíku len tak stojí polorok, rok a jeden úradník si povie, a ja si myslím, že ešte toto dodajte a druhý povie, že a podľa mňa to netreba a potom to dojde do rozporovej komisie, tak či takto skončí nejakom ministrovi. Doslo čakalo 10 mesiacov, kým dostalo pripomienky k aktuálnej investícii. Ja viem, že to bolo ešte za predchádzajúceho vedenia. A s pánom Bláhom som mal nedávno rozhovor, on mi hovoril o nezmysloch, ktoré tam boli, napríklad monitorovajte hlodavce, ich trasy, migračné obdobie a z nejakého dôvodu vyrábať teplo, púšťať ho do zeme. Upustí sa od takýchto nezmyselných podmienok? No tieto nezmyselné podmienky naozaj dávajú ľudia, ktorí prekypujú aktivizmom a ideológiou. Toto nie je ochrana životného prostredia, to je prasprostý aktivizmus, ktorý má za cieľ iba, jak pri Volve, tam zabránili na pol roka výstavbe závodu, lebo tam našli nejaké hniezdo a teraz dávali robiť štúdie a podobne. Toto sa nerobí nikde v civilizovanej Európe. Proste napríklad, keď máte územný plán, v ktorom už v rámci územného plánu sa prijalo nejaké rozhodnutie, že tu môže stať to, tu môže stať tamto, tak je úplne nelogické, aby boli vyvolávané dodatočné štúdie pri nejakých investorov, ktorí už do toho územného plánu napríklad niečo idú realizovať. Alebo vyjadrovať sa ku jednotlivým technológiám, ktoré sú certifikované. Veď oni sa pozerajú na niektoré postupy, ako keby ešte ste sa rozhodovali, či tam idete tak kotol na uhlie. Proste veď to sú všetko nezmyselné prekážky, ktoré naťahujú čas a vytvárajú práve priestor preto, aby potenciálne niekto tu bol vypalovaný. Takže toto, pokiaľ ja viem, aj keď som sa bavil s kolegami z Nemecka, z Rakúska, toto nikto nepozná v takomto kritickom stave, jak je na Slovensku. Takže v januári preto pôjdeme v zrýchlenom, to dopredu hovorím, pôjde to v zrýchlenom legislatívnom konaní, pretože tu dochádza k hospodárskym škodám veľkého rozsahu a tie zákony musia do prvého štvrťroka budúceho roka byť tak upravené, aby drvivej časti toho zodpovedného priemyslu, pretože my sa tu bavíme o zodpovednom priemysle, títo ľudia správajú obrovské majetky, tie firmy majú nejakú svoju kredibilitu na trhu, oni si nemôžu dovoliť tu na teraz ako v nejakej proste treťotriednej krajine tu nerešpektovať základné environmentálne normy, pretože zase oni sú regulovaní prísnymi smernicami, čo sa týka ochrany životného prostredia. Takže my sa tu nebavíme o tom, že ak im ešte nenaválame všetky tieto povinnosti, tak oni tu budú proste vyrábať ako niekde pred 50 rokmi. Ale to, čo sa bavíme, že nemôžu byť oni šikanovaní väčšími nariadeniami a normami, ako je priemer Európskej únie. My v podstate víc jak 80% produkce exportujeme na trhy. V mnoha případech to jsou velmi náročné trhy západně vyspělé Evropy. A všechny tyto šikanózní opatření nebo neekonomické, respektive někdy až nesmyslné opatření, které tady byly zavedeny, nám tu produkci zdražují a snižují konkurenceschopnost. Tu, ak sa nemýlim, na pozemkoch Dusla v prenajme by mala vyrásť prevádzka na energetické zhodnocovanie, ľudová spaľovňa. Spoločnosti Evia, tá, ak sa nemýlim, už dostala aj zelenú, následne podala na rezort životného prostredia a žalobu. V akom je toto štádiu? Budete to aj toto nejak riešiť? Spaľovne potrebujeme? Určite to budeme riešiť. Náš záujem je, aby spaľovne vznikali najmä v areáloch, teda v brownfieldoch, keď to tak poviem, to znamená v areáloch nejakých podnikov, pretože tam aj to vnímanie zo strany obyvateľstva je iné, ako keď to idete dať niekde na zelenú lúku pri nejakých obciach, takže aj ten povolovací proces je jednoduchší. Tento prípad mi asi pristane v blízkej budúcnosti na stole, takže ja si ho naštudujem. Áno, môžem len to povedať, že Slovensko potrebuje podľa našich odhadov 3 alebo až 4 zariadenia na spracovanie odpadu s tepelným využitím.
Naša predstava je, že bavíme sa, to je dôležité hovoriť ľuďom, pretože žiaľ v krajinách bývalého komunistického bloku pod spaľovňou sa rozumie hneď exhalát rakovinových látok a neviem čoho. O tomto my sa nebavíme. Hej. My hovoríme, že máme iba dve alternatívy. Jedna je nekonečné rozmnožovanie tých skladov, ktoré Európska únia nám mimochodom už zakazuje. To znamená, že to je alternatíva, kedy bude dochádzať k priesakom toxických látok do dna našich vôd. Takže to je jedna alternatíva, alebo druhá, že tu urobíme normálne, moderné využitie tohoto odpadu, tak ako to robia vo Viedni. Tam myslím, iba vo Viedni majú 4 takéto zariadenia. Choďte sa opýtať priemerného obyvateľa Viedne, že či tam niečo cíti, alebo že či je tam z toho akákoľvek hrozba pre zdravie, no žiadna. No a keď toto neurobíme, to si treba povedať, tak potom ohrozujeme to, že Slovensko nebude schopné získať žiadne nové veľké investície, pretože každý taký, jak ste počuli, aj Duslo-Šala, všetci exportujú na západné trhy, na tých západných trhoch chcú vedieť, že do akej miery tie výrobné procesy sú zelené, vrátane, čo sa robí s tým odpadom. No a dnes sme schopní v podstate zneškodňovať asi tretinu priemyselného odpadu, a ten zbytok končí, buď sa vyváža do cudziny, čo nás stojí peniaze enormného rozsahu a trpia tým slovenské podniky tiež. Takže tieto jednotky potrebujeme, takže určite, keď to dostanem na stôl, tak sa veľmi detailne s tým oboznámim a v prípade, že tam nebudú žiadne, by som povedal, nejaké kolízie so zákonom, tak ja s tým problém nemám. Ak nie sú ďalšie otázky, ďakujem pekne za účasť. Ďakujem.